Priatelia, nové Digital Hot Shots, 10. diel v tomto roku. Posunuli sme termín, kedy vydávame Digital Hot Shots. Je to okolo 1 hodiny po obede v pondelok, každý týždeň. Tak si poďte so mnou pozrieť ďalšie novinky z digitálu na tento týždeň. Prvá novinka sa týka Facebooku. Facebook po novom bude umožňovať možnosť archivovať si storiesky pre facebookové stránky a zároveň dá možnosť používateľom zdieľať tieto storky z facebookových stránok. Archív by sa mal nachádzať v stories tabe vľavo, ako máte všetky tie taby v rámci vašej facebookovej stránky. Druhá novinka sa týka Instagramu a už sme spomínali túto novinku v minulosti, ale teraz už je dostupná a viete si tam jednoducho pauznúť všetky notifikácie, takže vás nebude nič otravovať v rámci Instagramu. Ďalšia novinka sa týka vyhľadávača DuckDuckGo. Osobne som tento vyhľadávač nikdy nepoznal. Google ho pridáva ako jednu z predvolených možností do Google Chrome. Takže keď si nainštalujete Google Chrome, budete môcť používať aj pre vyhľadávač DuckDuckGo. A výhoda tohto vyhľadávača je tá, že v podstate si od vás neberie žiadne informácie, ktoré vyhľadávate. Keďže tam potom ale DuckDuckGo zobrazuje reklamy, tak neviem, že na základe akých informácií vám zobrazujú tie reklamy, ale každopádne budete mať túto možnosť. A DuckDuckGo je na takom svojom vzostupe, keďže v januári mal miliardu vyhľadávaní, čo bol zatiaľ historický rekord za 10 rokov, čo fungujú. Ďalšia novinka sa týka facebookových reklám a Facebook mení to, ako sa budú vyhodnocovať vlastne ad relevance score reklamy. Konkrétne ad relevance úplne zmizne z facebookových štatistík a nahradia ho 3 reklamy. Jedna je, že quality ranking, to znamená, že Facebook vypočíta, aká je kvalitná vaša reklama oproti konkurencii, ktorá cieľi na rovnakú cieľovku ako vy. Druhá metrika, ktorú budete mať v dispozícii, je conversion rate ranking. A to je, že aký je očakávaný conversion rate vašej reklamy. A potom je engagement rate ranking. A to je to isté v podstate ako ten conversion rate, že aký je očakávaný engagement rate ranking vašej reklamy. A na základe tohto bude vyhodnocovať vlastne ako kvalitu vašich reklám. Ad relevance score zmizne úplne 30. apríla. Ďalšia novinka sa týka Google My Business a Google My Business mení proces vytvárania nového biznisu a hneď v úvode máte na výber zo 6 možností, aký cieľ by ste chceli dosiahnuť tým, že si vytvárate Google My Business account. A na základe toho, ktoré ciele si vyberiete, tak vám potom Google My Business ponúkne taký action plán, že aké by ste mali mať tie next steps. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Google Ads. Google Ads vám poskytne viac informácií o tom, prečo bola vaša reklama zamietnutá. Čiže tam budete mať detailnejšie popísané tieto informácie. A zároveň bude fungovať normálne taká podstránka Policy Manager, kde budete vidieť všetky tieto informácie. Takže to bude také kvázi transparentnejšie v rámci reklamy. Samozrejme aj tento týždeň máme novinku od Marketery z prvého curated marketingového portálu na Slovensku. A táto novinka sa týka zaujímavej kampane, ktorú pripravila IKA, ktorá vytvorila vlastnú Kama Sutru. A nebudem viac o tom hovoriť, ale treba si to pozrieť a je to dole nalinkované v popise, tak ako všetky novinky, ktoré tu hovoríme. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Google reklám a konkrétne reklám, ktoré sú zamerané na mobilné hry alebo aplikácie. Google predstavil nový typ reklamy, ktorý by mal v podstate fungovať takým spôsobom, že pomôže vašim používateľom znovu objaviť vašu hru. To znamená, že niekto si stiahol hru, začal ju hrať a na druhý deň už ju nehral. Budete tak vedieť zvýšiť množstvo používateľov, ktorí reálne engageujú s vašou apkou pravidelne. Celá táto novinka je dole nalinkovaná v popise. Priatelia, keď vám tieto novinky prídu ako hodnotné, dajte nám like a subscribe a pokračujeme ďalšími novinkami. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Google. Google má pravidelne takú konferenciu Marketing Live, kde predstavuje nejaké novinky. A na túto konferenciu sa už môžete zaregistrovať, dole je link v popise, bude sa konať až 14. a 15. mája. A tým, že sa tam zaregistrujete, tak budete mať sprístupnený livestream. Sú tam vždy zaujímavé novinky, takže určite sa tam regnite. A už som sa zaregistroval, stačí dať iba e-mail. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Facebooku. Facebook chce konkurovať Twitchu a YouTubeu v rámci gamingu a pridáva gaming sekciu priamo do Facebooku. Budete tam mať normálne tab, cez ktorý sa vám otvorí táto gaming sekcia. A konkurenčnou výhodou, ktorou chce Facebook konkurovať, je tá, že v podstate všetky tie tipy, ktoré viete dať tým gamerom, ktorí streamujú,
tak Facebook si bude z nich brať menšie percento, ako si berú konkurenti. Takže je to taká motivácia pre gamerov, aby išli na Facebook, aby tam dostávali tie tipy, lebo viacej môžu zarobiť. Ďalšia novinka, ktorá sa týka slovenského Google, a to je novinka, ktorá sa týka konkrétne startupov. Google spúšťa, že Google for Startups Academy. Do 23. sa môžete zaregistrovať s vašim startupom a zúčastniť sa tak workshopu a prednášok, ktoré by mali pomôcť nakopnúť váš startup. Takže dole je link a určite sa tam treba zaregistrovať, keď to pozerá niekto, kto má svoj startup. Keď to nepozerá niekto, kto má svoj startup, ale viete o niekom, tak určite pošlite toto video. Ďalšia taká zaujímavosť, kreatívna kampaň od Škodovky, ktorá hovorí o bezpečnosti vášho psíka v aute. Je to veľmi pekne kreatívne urobená kampaň a rozuzlenie sa dozviete až na konci. Určite si to pozrite. Gaming je veľmi zaujímavá téma a celý ten segment rastie a preto aj Snapchat plánuje pridávať gaming platformu. Viac informácií sa dočítaš dole v popise. A posledná novinka na tento týždeň sa týka toho, ako Facebook vám vypočítava estimated reach pri tom, ako vytvárate kampane. Doteraz Facebook vypočítaval ten estimated reach na základe toho, že ste si vybrali nejakú cieľovú skupinu a zobral všetkých ľudí, ktorí boli v tej cieľovej skupine prihlásení za posledných 30 dní. Teraz to bude Facebook vypočítavať tak, že zoberie do úvahy iba všetkých používateľov, ktorí za posledných 30 dní boli vystavení reklame. Čiže to automaticky ako vylúči všetkých ľudí, ktorí mali nejaký adblock a podobne. Takže tie odhady budú oveľa presnejšie. Toto boli Digital Hot Shots, 10. Digital Hot Shots v tomto roku. Pridávame ich každý pondelok o jednej po obede. Novinky z digitálu, z digitálneho sveta, z digitálneho marketingu za posledný týždeň. Tak sa vám toto videjko páči, priatelia, tak nám dajte toto like a subscribe. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.